obchodov. Linda položila základný kameň outfitu a vybrala sa hľadať, čím ho doplniť. Ja by som sa chcela opýtať, mám tému záhradná party a color blocking, čiže 3 farby minimálne. Mám už modré sako, takéto, taká tá kráľovská modrá, tak niečo k tomu. Buď nejaký top pod to sako, ale tam to nevyzerá inak zle. Ukážem vám to. To by mohlo byť aj v tej tematike a je tam vlastne taká tá fialová taká farba. Kvetinový print je veľmi pekná voľba, určite vhodná na záhradnú party, ale na tému color blocking sa nehodí. Mladšia sestra si povolené komandovanie tej staršej celkom užíva. No trvá ti to. Linda si z nepochopiteľných dôvodov vybrala vzorovanú tuniku, patriacu skôr do šatníka dám vo veku 50+. Že toto je ten druhý top? Čo myslíš? Mne sa to druhé... Čo myslíte? To druhé sa ti viacej páči? Mne sa asi toto viacej páči. No, takže blúzka. Linda váha medzi 2 vzorovanými blúzkami. To vyzerá pekne. Celkom dobre to je nakoniec v tej modrej. Že ide podľa mňa taká oranžová k tomu. To oživilo. Som si to nevedela predstaviť, ale Hej. Mne sa asi toto viacej páči. No, podľa mňa to druhé bolo viac také farebnejšie, také jemnejšie. Neistá voľba poradcu v podobe mladšej sestry. Neviem, či spoliehať sa na vkus 12-ročnej slečny bude to práve. Ale zase hovorí sa, že sestra je Toto je viac farebnejšie. No, to bolo také jemnejšie, to druhé. A v školu sa ti hodila aj tá kabelka, podľa mňa. tak potom určite šaty, lebo táto farebná kombinácia si myslím, že trošku je zaujímavejšia. Kúzelnícky trik pani Betky vyšiel. Čarovanie s časom by ale skôr pomohlo pri nákupoch. Koľko ešte je čas? Máme. Ešte máš 2 hodiny a 3/4. Linda objavila vzorované saténové šaty a veľmi ju zaujali. Určite. A neviem, či nie sú... Oni sa dajú potom ešte s opaskom, keď dáte sem opasok, trošku sa dajú tak nadvihnúť, ako keby nariasty, že dáte si opasok a cez to sa dajú tak prehnúť, aby ste ich nemali také dlhé. Čo myslíš? No, tak ja neviem. Ja som ti povedala, čo si myslím. Predstavu asi nemajú dievčatá, čo hľadajú. Vyzerá to na dlhý nákup. Nakoniec, aby to fakt neskončilo na tej detskej party. Ja by som... A keď si tam vieš jednofarebné topánky, jednofarebnú kabelku, inej farby. Ale doladíte tak akúkoľvek farbu, ešte môžete si kľudne do fuksiovej, do tej oranžovej, do tyrkysovej, do bielej, akúkoľvek ešte ďalšiu farbu. Ale niečo také, podľa mňa také rozdielne, čo bude výrazné, alebo toto, vieš, to ti tak splýva to sako s tým. Ale nesplýva to moc zase, aspoň to nejak ladí. Mne sa páči, ja si ich asi zoberiem. Nebudeš na mňa nahnevaná? Nie, tak mne sa to tiež páči, ale tak ja ti len hovorím. Rozhodnutie padlo, ale saténová krása urobí Linde dieru v rozpočte. Teda presne stoja, že to som neviem počítať. 335 stoja. 335. Mám 500, toto stalo 35. To je, koľko mi ostáva? 200? Dobre, počítam. Ty mi to vypočítaj, ty si... Ja mám z matiky zlé známky. Mám 500, 30 som minula na 35 na sako. 35? To sme vyzerali ako kravačné A počítať. minus 335? No. 130 vám potom ešte ostane. 130. To je dosť málo. No problém máme, že rozhodnúť sa, či potom si výjdem s ostatnými peniazmi, alebo nie. Tak ich zoberiem teda. Hej, tak Alebo správne tých sa ešte pozrieme, vrátime sa. A tak ako chceš, ale podľa mňa nájdeš niečo. Častovo, aby ste stíhali. No, veď práve. Tak môžete mi ich zatiaľ ešte nechať tu, ja si pozriem iba nejaké topánky, kabelko, vrátim sa pre ne. Rozhodnosť zjavne nie je Lindina silná stránka. Našťastie pre ňu slovenské obchody ponúkajú možnosť odloženia tovaru. Linda sa v obchode dostala do úzkých. Vzorované šaty svojou intenzitou prevalcovali modré sako. Čo myslíš, mám si vymeniť to sako? Áno, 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 vymieňaj, áno. A hlavne šaty vymieň ako prvé. Aj poradcu, počúvaj predávačky. Že by som vymenila inú farbu? No tak, aby to bolo také pestrejšie, tak mohla by si. Vieš, lebo keď hovoríš teda ty, hovoríš, že tá modrá splýva, že by sme dali to červené, čo tam bolo napríklad? Nesaka sa dievčatá vracajú po odložený saténový skvost. Dobrý. Vrátili sme sa pre šaty. Koniec. Zohnali nejaké vhodné
kabelky? Topánky, kabelku sme ešte nestihli. Predávačka však krúti hlavou. Ma trochu zarazilo, že slečna si nakoniec vybrala červené sako, pretože tento top je ušitý z rovnakého materiálu ako tie šaty a kombinovali sme to už s fuchsiovou, modrou, fialovou, zelenou, bledou, ale červená na tých šatoch nikde nie je, takže som zvedavá na ten výsledok. Myslím, že by si Linda mala vymeniť poradcu a mal by počúvať túto slečnú predávačku, ktorá hovorí pravdu. Linda neváhala a vysolila za saténové šaty 335 €. Stali sa tak zatiaľ najdrahším kúskom jej outfitu. Na kabelku a doplnky jej teda zostalo ešte viac ako 130 €. Myslím, že Linde sa podarilo dať dokopy outfit po jednotlivých kusoch pre svoju maminu. Je to strašná škoda, že mladé pekné dievča siahlo po takýchto kusoch. Šaty vôbec nesplňajú tému color blockingu, aj keď sú pekné, hodnotné, skvelý materiál, ale myslím si, že ona si mohla zvoliť niečo iné, odvážnejšie a viac korešpondujúce s jej vekom. Dneska dosiahla číslo 6. 9 bodov. Takže ja jej nemôžem dať plných 10 bodov, ale 9 by som mohla. Hoci Linda je fajn baba, musíme dať takéto hodnotenie. Lindin saténový outfit s červenými topánkami a červeným sakom si od jej konkurentiek nakoniec napriek drobným výhradám vyslúžil spolu 30 bodov. Linda je teda zatiaľ druhá.